Tak dobrý deň, ukážeme si teraz, ako z prenajmovej objednávky vieme vytvoriť objednávku predaja. Čiže ideme do modulu prenajom, vytvoríme si novú objednávku prenajmu, dáme si tu zákazníka, pána Dvořáka, pridáme si tu produkt, ktorý je teda na prenajom. A vytvoríme objednávku na nejaké obdobie. Dobre, túto objednávku teraz potvrdíme, máme vytvorenú teda objednávku prenajmu, daný tovar si zákazník vyzdvihne, potvrdíme vyzdvihnutie a máme teraz vlastne vytvorenú objednávku na prenájom. Prejdeme do modulu predaj. Z tejto objednávky prenajmovej chceme teda vytvoriť predajnú objednávku. Čiže tomu zákazníkovi sa ten tovar zapáčil, ale nemá záujem ho vrátiť, ale chce si ho zakúpiť. Takže nájdeme si vlastne najnovšiu objednávku, to je táto 22. Tu sme doplnili ešte nové polia, ktoré nám detekujú teda, či to je objednávka, ktorá je vytvorená v moduli prenájom. V poslednom stĺpci vidíme stav predajnej objednávky a v tomto stĺpci farebnom nám vlastne detekuje, či to bolo vytvorené v aplikácii prenájom. A tam, kde nie je checkbox zaškrtnutý, tak tá objednávka je vytvorená v moduli predaj. Čiže je to predajná objednávka bez toho checkboxu. Takže otvoríme si túto prenajmovú objednávku. Tu vidíme, že to pole je neaktívne, čiže my sme tam nastavili podmienku, ktorá povolí editáciu daného pola, aby sme tú objednávku mohli zmeniť na obchodnú, na predajnú. Tak sme tam vytvorili podmienku, ktorá overuje, či tá predajná objednávka, či tá nákupná objednávka je teda zrušená a či ju môžeme prepnúť do stavu štandardnej predajnej objednávky. Takže ja si tú objednávku potrebujem najprv zrušiť, čiže urobím si návratku, aby sa mi ten tovar vrátil, vlastne na sklad, čiže vrátim si tovar. Zruším objednávku a mne sa tým pádom už aktivovalo vlastne to pole. Čiže ja viem takto vlastne tú prenajmovú objednávku zmeniť na predajnú. Čiže teraz si to deaktivujem a už máme štandardnú nákupnú objednávku, respektíve predajnú. Takže takýmto spôsobom si vieme meniť cez štandard dohodu prenajmovú objednávku na predajnú objednávku.